Eugen Jurzica ako líder je pre mňa určite osoba, ktorá je nielen nositeľom mnohých myšlienok a ideí, s ktorými SAS vyrastala od roku 2008, keď vznikla, ale zároveň aj človek, ktorý je v nich absolútne uveriteľný. Myslím si, že práve v Európskom parlamente Slovensko potrebuje odborníka a osobnosť ako je on, pretože je ten, ktorý bude určite hájiť záujmy našej krajiny a našich občanov najlepšie.